Čaute, toto je ukážka riešenia príkladu číslo 21 z testovania 9 z matematiky z roku 2019. Takže úloha číslo 21. 1 trojica čísel 53, 56,9 a 55,4. Určte číslo, ktoré musíme odčítať od najväčšieho z nich, aby aritmetický priemer novej trojice čísel bol 54. Takže máme čísla 53, máme čísla 55,4, máme číslo 56,9. To sú čísla, ktoré sú na začiatku dané. A najväčšie z nich je 56,9, lebo to potrebujeme. Musíme od neho niečo odčítať. Určite číslo, ktoré musíme odčítať od najväčšieho z nich. To znamená, odčítame nejaké číslo č. Nazvime ho číslo č. To sú tie tri čísla, ktorých aritmetický priemer má byť 54. Ale už po odčítaní toho čísla č. Čiže nejakým spôsobom určíme to číslo č, aby toto bolo 54. Toto je priemer. A toto je najväčšie. Tak. Čiže toto je prvé číslo. Druhé číslo, tretie číslo. A tie tri čísla musia dať v priemere 54. Teraz budeme aj trochu písať, ale hádam, to nikomu neublíži. Čiže musíme urobiť takúto vec. Spočítame prvé číslo, 53, plus 55,4, plus, a musíme zapísať celý tento výraz, 56,9 mínus to číslo. A ako sa počíta priemer? Že sčítaš všetky položky a podelíš ich počtom. Ich počtom, hej? A to sú práve tieto tri čísla. Pozor, nedaj sa pomýliť. To 54, ten priemer, to je výsledok tohto zlomku, toho počítania priemeru. Rovná sa 54. Čiže takto si to zapíšeš. No a teraz už je to len o nejakých úpravách, ktoré s tým celým výrazom môžeš spraviť. No. Napríklad toto 53 plus 55,4 je 108,4. 108,4, lebo 50 plus 50 je 100, 3 plus 5 je 8, 108 a ostane desatinné miesto tak, ako sa tam píše. Celý tento výraz ja vynásobím trojkou a dostanem ľavú stranu vynásobenú trojkou a to bude 108,4 plus, zátvorku odstránim, minus čo? Tak. A rovná sa 3 krát 54. Dobre. Tieto dve trojky, čo sú tu, sa dajú škrtnúť. Ostane jednotka. Lebo to je vlastne zlomok 3 lomeno 3. Zlomok 3 lomeno 3 rovná sa 1. Čiže z tejto ľavej strany trojka odpadne a tu ostane. Toto 3 krát 54 je 3 krát 50 je 150 plus 12. To sa rovná 162. Čiže to je 162. A keď poďme to prepísať, 108,4 plus 56,9 minus čo? Rovná sa 162.
Teraz, ako zrátať rýchlo takéto niečo? Ako by som povedal, nemusíš si to písať pod seba a rátať nejaké tie klasické algoritmy, ktoré si naučený alebo naučená. Dá sa to aj trošku inak a rýchlejšie. Aspoň ja si myslím, že rýchlejšie, pre mňa to je ľahšie tak rátať. To sa rovná a rozbijeme si to na drobné. Z prvého čísla napíšem 100 zvlášť, z druhého napíšem 50 zvlášť. Z prvého mi ostane, keď som napísal 100, osmička a z druhého mi ostane 6. A ešte z prvého mi ostane desatinné číslo 0,4 a z druhého mi ostane desatinná časť 0,9. To celé minus čo? Rovná sa 162. Ano, aby to bolo jasnejšie, skúsime to takto. Táto jednotka, to sú vlastne stovky, to napíšem sem. Táto peťka, to sú desiatky, tu napíšem sem. Dobre. A vlastne aj tu jedna nula som ako keby napísal sem. Že to bola tá stovka. Táto osmička je tu. Táto šestka je tu. A ešte dáme zelenú. 0,4 je tu a 0,9 je tu. Spoločne dajú ten istý výsledok. Keď sčítame tieto čísla, bude to to isté, ako keď sčítame tieto čísla. Takže, a teraz sa to ľahšie bude totiž to zratúvať. Toto je 150, toto je 14 a toto je 1,3. Mínus čo? Rovná sa 162. Toto je 164 plus 1,3 minus č rovná sa 162. Takže toto je 160, jednotka ide k štvorke 5 a celých 3 ostáva takto, minus č rovná sa 162. Teraz sa musím zbaviť tejto strany, tohto čísla. A chcem ho dostať na pravú stranu, takže musím ho odčítať od oboch strán. Takže tu budem mať 165,3 minus 165,3 minus čo? Rovná sa 162 minus 165,3. Tu sa škrtnú, pretože spolu dajú nulu. A ostane tu mínus č rovná sa. A teraz rozbijem si to na drobno. 162 a 165,3 majú rovnaký taký, ako keby, keď to nazvem základ číselný, a to je 160. Čiže tu napíšem 160 plus 2 v zátvorke, to je vlastne toto číslo, mínus. A 165 sa dá napísať ako 160 plus 5,3. Tak, trošku som to rozbil, aby sa to ľahšie odratúvalo. Mínus č rovná sa, teraz odstraním zátvorku, ale pozor, jedna vec sa tam bude diať, 160 plus 2. A teraz, dám si radšej červenú, toto mínusko, čo je tu, ono zmení znamienko pri 160-ke a zmení znamienko pri 5,3, keď sa odstráni tá zátvorka. Čiže mínus 160, ale nie plus, ale mínus 5,3. A teraz si všimni túto fintu. 160 a mínus 160 budú tvoriť spolu nulu, lebo 160 minus 160 je nula. Takže máme mínus č rovná sa 2 minus 5,3. Skúsime to znova rozbiť takým spôsobom, že to je 2 minus. A odtiaľ to zoberieme 5 plus 0,3. Ano, sme rozbili 5,3 na drobnejšie. A zase odstránime
zátvorku, ale pozor, to mínus ovplyvňuje znamienka v zátvorke, čiže 2 mínus 5 mínus 0,3. No. A 2 mínus 5 je mínus 3 mínus 0,3, čiže mínus č rovná sa mínus 3,3. Aby sme sa zbavili tých mínusiek, celú rovnicu prenásobíme mínus jednotkou. A budeme mať, ja to napíšem sem, č rovná sa 3,3. Máme také číslo, ktoré je 3,3. Toto číslo vlastne ide sem. To číslo, keď odčítame od toho najväčšieho, získame ich spoločný aritmetický priemer 54. A keď sa pozrieme do úlohy 21, že ktorá to je z možností, je to možnosť D. A v tomto teste práve tú možnosť vybereš. Ešte si dovolím malý komentár. Trochu sme viac počítali. Ale snažil som sa ukázať takú vec, takú fintu v počítaní, aby sa to dalo jednoduchšie vidieť. Čiže snažil som sa rozbíjať nepekné čísla na čísla krajšie a sčítovať ich medzi sebou tak, aby sa to ľahšie, aby sa s tým ľahšie pracovalo. Čiže nesnažil som sa zrátať hneď naraz všetky čísla, ktoré tam vidím, ale snažil som sa ich rozbiť a zrátať to, čo je jednoduchšie. A potom som sa dopracoval k číslam, ktoré už bolo jednoduché sčítať, odčítať a tak ďalej. A urobil som to za každým, keď som to potreboval. Na prvý pohľad nevidno nejaký výsledok, nejakého výpočtu. Keď sa to rozbije na drobno, už je to jednoduchšie. Takže neboj sa s číslami narábať rôzne. Zobrať si ich, rozdeliť ich, spojiť ich, skúsiť ich inak spracovať a tak ďalej. Takže to je všetko.